Japonci vyrobili taký tenký drot, že? Taký tenký drot, že nevedeli ani odmerať. Nikto nevedel, posiali to kade, tade proste. Ano. Nikto hovorí, nemáme na to vôbec nič, ako neexistuje. Až zrazu tam z hodovokonosti pracoval jeden Slovák, hovorí, viete čo, ja som zo Slovenska, ja mám jedného takého kamaráta, no je taký Zlemešan. Odkiaľ? Zlemešan, Ďodi, taký ako Ďodi Zlemešan, každý ho pozná tamto. Ako, on všetko, čo, on, není, on nemá s ničím problém. Pošlíme mu to, že nech to odmerá. Ako, on to odmerá určite. Neveríme. No, tak skúsime, no tak dobre, poslali. Chlopovi prišiel drot. S telefónnym číslom, odmera, volá. No dobre. A teraz ten závit tam chcete narezať alebo vyvrtať.